Mafia sa zmenila. Už to nie sú chudáci, čo bojujú za kus zeme. Vyrástli, poznajú zákony, majú skvelých advokátov. My sme ostali v stredoveku. Tak sa musíme zmeniť aj my. Dvojdielna kriminálna dráma podľa skutočných udalostí. Vieš, komu si šliapol na krk? Najviac z nás riskuješ ty, Boris. Myslíš, že jedného dňa začujem doktor Giuliano? Boris Giuliano, policajt v Palerme. V nedeľu o 20:30 na Jednotke.